Čaute ľudia, toto je naše prvé video. Čau. A dneska budeme žiť na oceáne. Pôjdeme, joj. Mám teraz svoj druhý účet, bo som dostal ban. Čakaj. A to nemôžeme ísť? Máme tu ešte také oznámenie. Chceme urobiť prvý stream, kde budeme vlastne oznamovať všetko, čo sa na tomto kanále bude diať. Takže zapíšte si za uši kalendár. Útorok asi o 4:00. Čo sa stane, keď skočím do vody? Tá, spadneš, ne? Tu čuje, kamo ja mám mesiac. Čo je toto? Môžem do teba pichnúť? Ja, tak... Ja plavem, čípana. Ja lovím ryby, jaj. Joj. Loot catcher. Aha, tam je on, nejaká pneumatika. Tento. Chytil som krabica. Ja mám wooden box. Ja dva. Počkajte, ja som dostal veľa vecí. A počkaj, ak si otvorím inventár. Neviem. Jak A tam máš vpravo items. Items, ja? Ja som dostal 3 sody, 2 apple, raw iron, 1 a 2 Kamo, ja mám to oveľa viac než ty, ja mám 25 logov. Idem dačo postaviať. Nemôžem nič postaviaj. Čípana, ideme stavať. Nemôžem stavať! Postaviavujem nám ďalšiu ploch. Bože, to jak si postavial? Hej. Nie, že tu príde na nás dedo Mraz. Urobím torčku, bratu. A čo mi je klub? To čo je? Jaj? Jaj, to je toto, že môžeš takomu udrieť s tým po hlave. Ja! Ciba. Krivý. Vidím. Dobre, ty? Ide 5 dňa tu. Ja si idem Idím tu. Než ťa spapa žralo, že? A môžeme plávať, tá dobre. Ja plavajujem, ale pozor, bo tá čiarka ti nesmie dojsť do nuly. Jaj, ja som nevedela. Počkej, idem urobiť crafting table. Tabletku, hej, ideš zrobiť crafting tabletku? Počkaj, dobre, hopa, skočil som šipku. Hopa. Ham. Nie, čakaj. Čarkovia, poď sa nás bijem, jak more hada. Jaj, mám kusla. Čo? Ty, dede. Aj. Poď sem, ty šmrad. Ty. Au, mňa kusla zase. Hau, mňam. A mne už došiel energia. Došiel mi energia. Ja idem z pitov žraloka. Poď, počkaj, čo viem? Nie, poď sem. Poď sa pobiť so žralokom hore. Poď sem, búka, poď sem. Joj, meso mám. Joj, mesko, mňam. Počkej, ja urobím campfire. OK. Ojojojojoj, no, poď sem. No vidíš. Máme tu campfire. Robím stena. Ja pôjdem rozšíriť tú platformu, lebo treba. Tak tu už nerozširuj, bo tu stena ide. Abo tu urobíme druhé poschodie, bratu. Kamo, hej. Čípana. Aha, žralok, poď ho zbiť. On nám to zničí, kamo, on nám môže zničiť drevo. Poď sem, kde je trplo? Samsung is blocking, Doriti, poď sem. Ja ho zbijem. No. Lebo ten shark debilný. OK, kde ten shark? Ja som počul, že Samsung is blocking. Samsung, hej. The Bluetooth, dávaj Bluetooth. Oj, čípana. Ja tu mám vodku. Čo? Krabuca. Chill life jacket. Loot catcher, však to známe. Wooden pillar. Chill life jacket? Kamo. Kamo, však to tu je good debilov. Je good debilov. Nihaha. Pozri, jak nevyzerám, kamo. Jak toto desko, čo ide na plávanie, keď má teda 3 rokov. Hej, ne? Ja tu idem zjesť všetky loot. Sypan, ale energia sa mi míňa, joj. Dám ti jablka? Nie, ja mám. Na čo je Iron? Iron? Juj, beďa! Neutekaj! Ja mám ich 6, brácho. Komu ja som urobil loď? Kamo, Battle? Počkaj, ja mám 42 logov a spadla loď do vody a sa potopila. To je debil. Počkaj, bo ja ďaleko som odplávala. Kamo, pozor, je tu ľadovec. Joj, Dorici. Toč.
A jak? Ja neviem. Nepomôcť, my tu zdochneme. Pozri, tam je ľadovec, vidíš ho? Oj, bliať. O nie, jak to zastaviť? No počkaj, holými rukami. Už dávaj voli. Čo, idem Však- tam, idem na to, možno to onen, možno ma to zje. Aha. Nie je tam nejaký vchod, možno to je domček. O, Šarkovia! Pomoc! Idem ti Však poď sem pomôcť. ty! Ty ho, poď sem ťa jaj, bliať. Ojojoj, Joj, on sa tu zasekol. som dostal. Zdechni. Tak tam je druhá. Morej, poď sem. Dostral sa. Ah, Dobre, dám si sodu, bikarbon. zdechni, more. Nice, mám drevo. Tá, Nice. meso. Komu vieme si Oh. bed postaviť? Alebo fishing rod. Oh, ja mám fishing him. Čo, jak? Kamu, Počkaj, v tomto? V tom crafting table? no nie, v mojej klik to fish. Uh, Klikujem. Tak klikuj. Dostal rybu. Dobre, ideme loviť rybičky. Ja si Muri, idem muri. urobím krompač a ja si urobím meč a urobím si sekeru. Kamo, už sme, to je normálne Minecraft. Hej, nie? Kamo, Aj keď to je som koľko tých boxov, čo ti... Ja som nikdy nehral, no prosím. Videl som kaktus. Oj, zombík! Ty bo- To na to nám trebali Komu? meče. Dobre, je mŕtvý. Kolekt, ja si to kúpim. Tu je Skelenardo. Skelenardo. Tam súrne sa nájsť. Odkedy je to ten skeleton dokáže, ježmore, odkedy dokáže škeleton byť vo vode? Ja neviem, more. Joj, more, už problém, more. To- Kamo. Ty si debil. A ožívajú jeť? No. Vieš? Ja za 39 robuxov. OK, toto bolo naše prvé videjko, daj like a daj subscribe. Serious.